Ahoj Juro, Adelka, čau, zdravím ťa. ako si spomínaš na svoje detstvo v Leviciach? Strašne sa to spomínam tak, že to bolo najlepšie obdobie môjho života. Dodneska, keď sa prejdem cez Levice, tak tam nájdem presne tie isté výtlky, ten istý obrubník, ako istú dieru, mám pocit, že niekde je tá istá mláka a spomínam si na to s láskou. Spomínaš o svojej tvorbe niečo z Levíc alebo z regiónu? Určite áno, pretože všetky tie príbehy, ktoré mám v mojich skladbách, tak sa väčšinou týkajú ľudí, ktorí sú tiež z Levíc, napríklad moje ženy, ktorá je tiež z Levíc, takže keď tam spievam o tom, ako sme mali napríklad 17 a niekde sme boli, tak sa to týka totálne regiónu Levíc a Banské Štiavnice. A takto je to aj s ostatnými pesničkami, takže vlastne celý môj život sa týka Levíc veľmi akože silno, by som povedal. Aká je tvoja najkrajšia alebo najzabavnejšia spomienka z Levíc? Všelijaké sú, ale akože, tak dobre, možno najkrajšie je, keď sa tam narodila Esterka, lebo z mojich dvoch detí jedno sa narodilo v Leviciach. Aj keď asi by som vedel povedať kopec iných nádherných, krásnych, proste, keď od kamarátstiev, ktoré do dneska pretrvávajú, ktoré mám ľuďmi, s ktorými som celý život, niektorými až po nejaké lásky a takéto veci. Máš tu nejaké svoje miesto, kam sa vždy rád vraciaš? Takých miest je viacej, ale minulo som urobil takú vec, že som potreboval ísť si pozrieť nejaký priestor v Čajkove pri Leviciach a som si povedal, že nepôjdem z Bratislavy vlakom, teda nepôjdem autom, že pôjdem vlakom na bicykli. A tak to celé vyšlo, že som proste bol nejaký máj a ja som vystúpil z vlaku aj s bicyklom a bolo asi 7:30. A po neviem koľkatých rokoch som proste sa pobicykloval tak po meste ráno, bol to taký bežný pracovný deň a úplne som videl, že ak som chodil do školy, my sme bývali na Rybníkoch, teda na Rybníkoch jednotke, čiže to bola dvojka, kapitán nálepku. A strašne mi to tak pookrialo dušu, že som sa tak mohol pobicyklovať presne vtedy ráno, keď sa chodilo do školy a spomenúť, ako to bolo vtedy. Čiže, no a to ma v tejto otázke, že vlastne išiel som cez ten park, kde je teraz ten Štefánik, kedy si tam on nebol, ale chodili sme tady do školy, ja som chodil na druhú základnú. Strašne mám rád Kalváriu, tam sme tiež vlastne v puberte chodili robiť všeličo a zabávať sa tam. A v podstate aj hrad mám strašne rád, aj hradný park. Čo by si odkázal mladým ľuďom z Levíc? Odkázal by som im, že im prajem strašne veľa šťastia, zdravia, lásky a Božieho požehnania. Milí Levičania, ja vám prajem k 870. výročiu všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia. Zdravie je super, všetko je super, ale šťastie potrebujete tiež. Takže Levice 870 rokov, na zdravie.